Takže dneska si idem zahrať legendárnu hororovú hru, ktorú určite poznáte z vášho detstva, Mr. Meat. Poďme na to. Dobre, takže sa nachádzame v dome Mistra Meata. Uvidíme, čo tu nájdeme. Ak si nepamätáte, ako sa tu dostať, musíme sa tu dostať cez toto jedno okienko, ktoré prestrelíme. Bang! Ak nájde Mistra Meata hneď na začiatku, tak ja sa reálne, že nachádzame sa v nejakej mesitej miestnosti, dúfam, že toto nie je človek. Aj keby, nevadí. Pozrite sa na moju ruku, aká je vyzjabnutá. O do že tu. Dobre. Idem hore rýchlo. Čo tu nájdeme? Ďalšie mäso, to je super. Dobre, pôjdeme do tejto tajnej miestnosti, zatvoríme sa samozrejme, aby nás nenašiel. Neviem, čo je to, toto sa nám určite zíde, čo máme tu. No, som mŕtvý. Ako vedel, že som tam? Zobúdzame sa v jeho väzení, niekde na jeho farme, musíme sa odtiaľto dostať. A problém je to, že tu je nejaké veľké prasa, ktoré nás chce zožrať, takže... Ako vidíte, tam už je tučné, hnusné, špinavé prasa. Pojďme tuto, aby nás nenašlo. Neviem, čo tuto máme robiť, hej, ale dúfam, že nestretneme to prasa. Jo, dobre, prasa! No som v riti. Dámy a páni, je koniec môjho života. Koniec môjho života. Hnusné veľké prasa, tučné. Nie. Dobehlo ma to tučné, hnusné prasa, pozri sa, že žerieme mäso, ty. Takže zobúdzame sa zase v jeho väzení. Pozrite sa, čo musíme urobiť je, hej, že toto rozsypeme, aby to prasa sem prišlo. Bum! Začne žrať. A my sa pomaličky vlezieme tu. Teraz, keďže je to prasa zamestnané. A už není to prdel, už není. Už je po nás zase. Nie! Neviem, čo tu treba robiť, aha. Toto našťastie je tu, vždycky sa dá ujsť odtiaľto, čo je dobré. Neviem, prečo ma ešte nezožralo to prasa alebo Mr. Meat, ale nesťažujem sa vôbec. No a už ide za mnou! No ty vole, zase ide za mnou to tučné prasa. Tučné prasa ide zase za mnou. Ty vole, fakt. Fakt si robí srandu zo mňa. Pozrite, čo mi robí. Aha, on ma varí v polievke. You're delicious. Ty vole, tu šupu. Aha, som zamrazený. Pozrite. Čo mi robí, čo má hladká. On má hladká. Máme 3 dní, aby sme zachránili dievčatko. Odtiaľ sa tiež dá dostať. Super. Počul som jeho. Nie, on ide za mnou. Samozrejme. Hajzel jeden. Nie. Poďme dnu. Dobre, nevadí. Pôjdem do tajnej miestnosti. Fuj, tu je kyselina, fúja. Pozrite. Čo, ja som do toho vošiel a zomrel som hneď. No super, a zase som s tým prasaťom. Ty vole, neznášam túto hru. Ja túto hru neznášam. Dobre, dúfam, že tam nebude prasiatko. Prasiatko je tu prasiatko niekde. Aha, vidím prasiatko, dobre, OK. Problém je v tom, že neviem, ako sa odtiaľto dostať už. Vidíme prasiatko, tam rýchlo ideme preč. Teraz neviem čo. Takže... Neviem, ako sa dostať domov. Aha, my sa môžeme schovať. Tak to je mega, aha. Už vieme, ako sa zbaviť toho prasaťa. Prasa, poď sem. A teraz ma nenaháňa. Hnusné blbé prasa. Poď. Ty vole, prečo je také rýchle, ty vole? Pozri sa, ako sa teší. Jak sa teší, kde má zožrať, jasné. Pošini ženi.
Tuto, ja som videl také srdiečko, toto, že by sme do toho mohli niečo dať a nájdeme tam niečo. Čo bolo dosť dobré. Nie, prosím. Ja som ho počul. Ja som sa skoro posral. 3, 2, 1. A tam žerie, počkaj. Prikradnem sa. Yes! Čo to je? Rukavica? To mi na čo bude? Dámy a páni, našiel som srdiečko, yes! Yes, môžeme otvoriť tú latrínu. A ide za mnou, schovám sa. Dobre, prosím. Nenájde ma, dobre. Je odtučné hnusné prasiatko. Aha, vidíte, tu je. Dobre, počkáme si, kým odíde. Zoberieme to srdiečko, dáme to do latríny a uvidíme, kto sedí na tej latríne. Poďme, poď. Poď. Keby tu čakalo už to prasa, tak končíš s touto hrou. A yes, môžeš sadnúť na latrínu. Pozrite, hovná môžeme zbierať, yes. A sme v jeho dome, dámy a páni. Fuj, meso nám spadlo. Fúha. A sme v jeho dome, dámy a páni. Ak sa vám táto séria páči, nezabudnite zanechať like a odber, aby sme pokračovali v tomto dobrodružstve a nájdeme jedného dňa to dievča. Dajte like a odber a vidíme sa.